Zdravím poslucháčov 365-ky, dneska 11.3. Deň pod mrakom prináša svoju ilúziu, každý je najradšej doma, v pelechu. Tlaková níž sa mení v demenciu, keď sa nechce nič ani robiť neplechu. Volám telefónne čísla, ale nikto to nebere a v tej melancholii ma to ani nesere. Tak si dávam 20 ako obyčajný občan, utelky na pohodu, povinnosti musia počkať. Mačka sa ma zlí a vrní si to svoje, neuverí, že spolu verbálne komunikujeme. Užívam si veget a vypnuté sú stroje, človek si na chvíľku po obede rád zdriemne. Aj keď vykukuje slnko, nič sa nemení na tom, že sa idem za mix a začnem na tom makať. Skúsim hrať na klavír jak parížský fantóm, nemám čas sa len tak mírnix, dyrnix flákať. Práca je hotová, môžem hodiť gaučí, dnes som preliezol pár lepkavých pavučí. Z niti môjho osudu, čo mi život viaže a skončí vraj, príde ten stav bez tiaže. Píšem si svoj denník metaforicko-poeticky, každý deň logicky, tak ako vždycky. Nie každý deň tu musím niekoho mať, je to na nálade, jak to bude fungovať. A dneska sa lúčim a môžem ti slúbiť, že budúci týždeň na hosťov nebudem skúpiť. Dneska sa lúčim a môžem ti slúbiť, že to môžem. Deň pod mrakom prináša ilúziu, každý je najradšej doma v pelechu. Tlaková níž sa mení v demenciu, keď sa nechce nič ani robiť neplechu. Takže 11.3. dneska takýto popiči veget, nič sa mi nechce, mám piči. Maj sa pekne a vidíme sa zajtra, bratu. Prajem ti dobrú noc. Ty koko, už si idem láhnuť a tak nejak podobne. Takže zajtra, chalani. Repro 2010 nebo 2001, 2. Dneska stejně tady kurva dá a bohouško usíná, jedno druhý pivo letí a samý tady smetí, dneska nahrávání žádný není. Ale no tak páně kurva velký nadělení, když sem přijde kves, sába, taky lachtan, ale vidím bohouška jak tady sedí chlasta, vůbec o nás neví, ale dveře se rozrazily a my jsme tady, hej kreténi, no tak zvedněte svý ruce, tak zvedněte svý ruce. Jo, dneska si připadám už jako tenkrát, jenom když jsem se na ty felas musel podívat. Dneska musím vám lidi o tom zaspívat. Základní pilíře Tesla Crew, proto dneska s těma týpkama zajebu. Mě to baví, ne ve středu, ale v neděli, a lidi chci, abyste to taky slyšeli. Proto my jsme dneska do repra přijeli, aby jsme nahráli nějaký ty freestyly, který jsme do sebe dostali tenkrát v Panteonu. A říkám lidi, kurva sakra, věřte tomu, že jsme tady a reprezentujeme starou školu. A pořád takovejhle budu, a oni taky, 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 a oni taky. Bohuš, Player, Seba a Kves, jo, sešli jsme se v repru v neděli dnes. No a co? Yes, zařvi si to s náma, pojď jo, kdo nás zná, tak s náma teď dává. Každej, kdo byl tady, a nebo kdo zná to, tak ví, že a na tohle má jo. A takže jdeme a jdeme a jdeme a s Playerem už zase a ulicí malujeme všechno a domy a ploty a stromy a každý, kdo to zná, tak ví, že na to má. Jo, já jsem Kves a jsem tady zase dnes a za Bohuškem přišli jsme a jako pes, jo, repuju tady. A co? A za Vinohrady, no tak poslouchej to. Presne tak, ešte tu Boh už nesmie chýbať, aj keď sa mi hneď na začiatku musel jazyk zamotať. Musím slova namotať a ty ma teraz počúvať. Toto je stará škola Tesly, prví 4 ľudia, ktorí sa dneska spojili a znovu tvoria. Presne tak, pochop tú súčasť kultúry, keď chalani malujú obrazy na múry, na metro, na steny. Robia to pre ženy, pre seba, pre fame, aj pre teba. Je to tak, iba jeden môže byť král. Ja sa volám Bohuš a som sám sebe pán. Týchto troch kamarádov veľmi rád mám a s nimi spoluprácu vždycky bratu kam dám. Tiež si s nimi slova vymýšľam, pritakám a chrbát ohlídám. Poznáš to, kámo, ešte raz. Vidíme sa v repre. Pičo, čau. Ulíme bonky, ulíme dobrý.